Môžeš, veselo. Ja bych si potáhol jednu cedeláve líco. Sa to nelúbi. Ale počkaj. Čo? Môžeš. Čo? Nič, čo sa ako navigujem, čo? Neslavé líco, keby si potáhnem kurva. Ale prestan. Nesel by si odložil. Chcel by si odložil? Nie, Vybaví si to, keď chceš. Ozaj, ale fakt. Nechceš, ne? Ne. Dobre, Dobre, môžeš ešte potáhnuť doprava. A čo sa ty robíš? A trošku doľava. Teraz zase opačný. No teraz daj. A poďme do šenku si jednu jebnú. Ne, ja nepijem. Jakže nepijem? Nepijem. Nebuď jebnutý, poď si jebnúť. No, počkaj. Dobre to vyjdeš. Ešte si koz... Jaký si jebnutý. No, dobre, poď. Dobre. No, však ty si šigulka. Jaký si jebnutý, jak nikto.